Patronka. Patronka, počkajte. Seňora, pre lásku Božiu, ste veľmi rozrušená. Nestaraj sa. Seňora, kam ste sa vybrali? Ak niekto zomrie, nebudem to ja. Seňora, nemali by ste takto odchádzať. Nespali ste, nejedli ste, môžete po ceste omdlieť. Urob mi láskavosť, Rufina. A neodchádzaj od Simona. Ak sa jeho stav ešte zhorší, ak dostane náhodou horúčku, okamžite pošli po lekára, rozumieš mi? Áno, seňora, ale seňora, prosím vás. Neodchádzajte, ste veľmi rozrušená. Seňora, čo chcete robiť? Mám isté nevybavené účty, Rufina. Choď mi z cesty! Seňora, pre lásku Božiu. Ale si ho prosím ťa, odvedieš mi Domina. Odveziem senioru Nany domov. Ale patrón, je to náramne divý kôň. Nemôže na ňom jazdiť nikto okrem vás. Alessio, poznáš Domina veľmi dobre. Hovor s ním, rozprávaj sa a vysvetli mu, že na ňo chceš vysadnúť. Povedz mu, že si môj kamarát, dobre? Ha? Potrebujem auto, odveziem senioru. Musím s ňou hovoriť. V poriadku, patrón. Ale uvidíte, že ma neznesie v sedle. A že budem musieť ísť domov pešo. Alessio, Domino vie, kto sú moji ľudia. Dôveruj mi, hovor s ním. Aha. Domino. Domino. A tak. No, seňora, už sme sami. Tak povedzte, čo je také dôležité, čo mi musíte povedať o Marii Terese? Hádam, len neochorela. Necíti sa dobre? Najprv sa priznaj, čo k nej cítiš ty. Viem, kázal si mi, aby som sa do toho neplietla, ale vieš dobre, že zbytočne. Musíš s pravdou von, čo sa deje medzi Mariou Teresou a tebou. Pozrite, seňora, nerád by som o tom hovoril, lebo viem, že keď to spravím, začnete ma hrešiť ako malého chlapca a to je naozaj nedôstojné. Santos, musím vedieť všetko. Ale čo všetko? Seňora, vy najlepšie viete, čo bolo medzi Mariou Teresou a mnou. Nie, neviem všetko. Neviem, aké sú tvoje úmysly s mojím dievčatkom. Prišiel si sem ako veľký sveták z veľkomesta. A hráš sa na niekoho, kým nie si. Prišiel si plný nenávisti a hnevu. Ale z ničoho nič si krotký ako baránok, ktorý by nebol schopný ublížiť ani muche. Lenže ja ťa dobre poznám, Santos Toralba. A viem, že sa chceš za každú cenu zmocniť La Tormenty, aj keby si ty mal zničiť Mariu Teresu, Nie, to nie je pravda, to nie je pravda. Mal som dôvod, prečo som konal tak, ako som konal. Mal si dôvody, áno. Svoje dôvody, pre ktoré si sa jej pomstil, ponížil si ju, donútil si ju pracovať ako nádeníčku. Tebou hýbe len nenávisť k Marii Terese. Nie. Necítim k nej nenávisť. Nie, ale obviňuješ ju zo všetkého, čo sa stalo. Čo sa stalo tebe, čo sa stalo Valentíne a dokonca aj z úpadku celej tejto haciendy. Počujte, seňora, myslím, že ste mi zle rozumeli. Dosť! Chceš mi, hádam, poprieť, že nenávidíš Mariu Teresu? Chceš sa predo mnou obhajovať rovno do tváre? No, áno, nenávidel som ju. V tom vám nebudem klamať. Naozaj, nenávidel som ju ako nikdy nikoho v živote. Tak veľmi, ako som ju predtým ľúbil. A tá istá sila sa premenila na nenávisť. Vedela som to. Ona ma sklamala, seňora. Vy viete, že seňora Maria Teresa ma sklamala. Veď to oľutovala. Ale už to bolo zbytočné, pretože už sa stalo veľa vecí a veci sa nedajú zmeniť. Obvinila ma, že som chcel zabiť krstného otca. Dala ma prenasledovať ako divú zver. Strieľali na mňa a skoro ma zabili a to by som jej odpustil. Ale nie smrť Valentíny a dieťaťa. A to, seňora, zanechá v srdci človeka veľkú stopu. Pretože prísť o nenarodené dieťa, to je najväčšia bolesť, aká jestvuje. A Nani ti nepovedala, kam ide? Nie, patronka, nič mi nepovedala. Len odišla za Alessiom, odišli autom. Počúvaj, keď sa vráti, tak jej povedz, že som šla za Bernardou Ajalovou. Chcem jej osobne oznámiť, že som Valentínu premiestnila na cintorín. Len dúfam, že sa na mňa nenahnevá. A prečo by sa na vás mala hnevať? Naopak, bude vám iba povďačná. Myslíš? Asi som to s ňou mala najprv prebrať. Hoci už teraz musí vedieť, že Santos Toralba žije a že Santiago Ganipa a on je jeden človek.
pochopí, že nemá zmysel, aby Valentína odpočívala sama uprostred ničoho. Tak pomôž mi na koňa. Čože? Vy chcete, aby som vám pomohla vysadnúť na koňa? O, to je zvláštne. Dobre. Patronka, čo vám je? Ste v poriadku? Áno, už mi je dobre. Áno. Patronka, veď ste úplne bledá. Ako papier. Nemali by ste jazdiť na koni a už vôbec nie na tomto divom. Už som povedala, že som v poriadku, naozaj. Patronka, nebuďte tvrdohlava, prosím. Ešte ste slabá, práve preto vás zaviedli k lekárovi a... Povedal vám, že máte odpočívať a nedáte na ňo. Omyl nepovedal mi, aby som odpočívala. Pretože ver mi, nie som chorá. Hoci isté, že mala by som si trochu dávať pozor. Poďme, diabol. Hej, jo. A čo jej teda je? Nikto sa netvári tak spokojne, keď sa cíti zle. Časté závraty, tie šibalské úsmevy. A tvrdí, že nie je chorá, ale že si musí dávať pozor. A bože, v tomto dome tuším čakáme radostnú udalosť. Viem, že máte veľmi rada Máriu Teresu. Ale uznajte, že nekonala správne. Urobila všetko preto, aby som ju znenávidel. A dosiahla to. Ona mi neverila, seňora. Neverila v moju vernosť, v moju lásku, mojim slovám. A to bolo to najsvätejšie, čo som pre ňu mal. Láska, ktorú som jej dal. Takže som predsa mala pravdu. Cítiš v srdci hlbokú nenávisť voči Marii Terese a čakáš, kedy sa naskytne prvá príležitosť, aby si zasadil posledný úder. Nie, seňora. Už nie. Pretože nenávisť, ktorú som cítil, aj hnev, postupne zmizli, pretože v mojom srdci zostalo semienko odpustenia. A tak, ako sa rozpína hora a pohltí všetko vôkol, takisto rástlo to semiačko a pohltilo nevraživosť, ktorú som cítil. A teraz z nej už nič nezostalo. Nič. Tak Santos, povedz, ešte stále ľúbiš Mariu Teresu. Santos, preboha, odpovedz mi. Preto nevinné dieťatko. Odpovedz mi. Ešte stále ľúbiš Mariu Teresu. Ľúbiš ju?